Pán predseda, v Ožilinský kraj sa bude uchádzať aj vaša bývalá spolupracovníčka Eva Antošová. Ako vnímate to, že ju podporuje Republika? Že v prvom rade chcem povedať, že ešte k pánovi Kovačovi, že je to skúsený komunálny politik, ale ja vnímam, že Republika bere všetkých našich recyklovaných politikov. Ale není to Antošová. Antošová ide vystrájať v Nitre. Ale Belosová. Ale ja si myslím, že každý píše svoj príbeh. Ja si myslím, že ja som napríklad pani Belosovú stretol asi 3-krát v živote. Bola tu v období pána Slotu, má plné právo kandidovať, ale to je celé mimo nás. My nekomentujeme ich plusy ani minusy. Možno mohla byť dohoda. Ja som s Republikou sa snažil, keďže nás niektorí ľudia na to aj politicky tlačili, ale to bolo aj v roku 2023, kedy Republika mala pocit, že už má 10% a nepotrebuje zo SNS rozprávať. Teraz to žiaľ dopadlo zle aj kvôli statusu pána Mazureka. Nemôžete si na Facebook zavesiť, že ste člen fašistickej strany a potom chceť koaličnú dohodu. Takže ja som to jasne povedal pánovi Uhlíkovi. Ja chcem korektne vychádzať s Republikou, ale žiaľ Bohu na tie koalície aj so Smerom zatiaľ neprišlo. Takže každý nech kandiduje, kto sa cíti, že získa podporu. Ale ja sa držím zásady, že kto už raz od nás odišiel, my mu neobližujeme, pomôžeme mu. Je veľa ľudí, bývalých poslancov, ktorí 2016-2020 sa vrátili znova do rad SNS, my im pomôžeme aj tam, kde sa dá, ale už sa jednoducho politicky s tými ľuďmi pracovať nedá tak, aby sme im mohli dať mandát alebo dôveru, tak ako som im dával predtým. Spolupracovať s Republikou sa teda nedá práve pre tie statusy? Keby tenky status neprišiel, tak by to bolo ešte v úvahe? Tak pozrite sa, to nie je len o spolupráci SNS. Treba povedať, že predsa aj Smer SD vníma v niektorých oblastiach spoluprácu. Niekde sa s nimi spolupracuje, dokonca viem, že rokujú o podpore manželky pána Uhlíka v Nitre. Ale ako tie dohody dopadnú, je to vždy v regiónoch. Ale nedajú sa ignorovať percentá niektorých politických strán v regiónoch a my chceme dobre vychádzať s každou politickou stranou. Čo sa týka tej chyby pána Mazureka, áno, musí sa to vyjasniť, pretože viete asi, že my nemáme prístup k tým veciam. Na druhej strane každý si píšeme svoj príbeh. Ja stále hovorím, že možno tou najlepšou koalíciou na parlamentné voľby by bolo niečo urobiť so Smerom, ale aj tieto komunálne voľby, žiaľ Bohu, žiadna koalícia nejaká garantovaná neprišla. Budú pre vás komunálne voľby akýmsi lakmusovým papierikom smerom k veľkým voľbám? Po prípade, že či si následne na základe toho budete vyhodnocovať zmenu stratégií? To je vždy u nás tak. My sme komunálna strana. Myslím si, že vždy je to pre nás ukazovateľ. To, čo teraz vnímam, je, že ľudia v stovkách sa hlásia o to kandidovať na starostov. Naozaj sú to stovky žiadostí a v tisíckach na poslancov. A ešte aj môžem povedať, ktokoľvek má záujem v regióne kandidovať, môže kontaktovať našich krajských predsedov. Dobrý deň, Šišeláková, 360. Pán predseda, budete niekde ešte tlačiť na to, aby ste spolupracovali s Republikou na komunálnej úrovni? My netlačíme nikde na to máte zlé informácie. Alebo budete sa niekde snažiť alebo usilovať o spoluprácu s Republikou pred komunálnymi voľbami? My budeme teraz tlačiť na spoluprácu so Smerom a Hlasom v Prešovskom a Žilinskom kraji. Keď ste hovorili... Môžem vás poprosiť, keďže je to aj priamy prenos, ešte je niekto aj iné otázky? Nech sa páči. Ešte by som mala Pani otázky... Šišoláková, aj nechajte iným novinárom. Ale ja som mala jednu otázku. Ešte by som mala otázku na pána Kováča. Ak by ste mohli jasnejšie povedať, že čo budete v parlamente presadzovať. Je to naša tlačovka a Kovačičová televízia nám nebude diktovať. Nie, ja by som sa chcela presnejšie opýtať, že čo bude presadzovať pán Kováč, či aké zákony má nachystané, aby to nebol len poslanec do počtu, keďže ho ideme platiť niekoľko tisícovým platom. Vy určite ho neplatíte. Prosím, pani Ganovská. Pán Kováč, máte nejaký presný zákon, ktorý chcete? Dobre, takže ja by som chcel kvôli priamému prenosu povedať... Ja by som chcel kvôli...
Ešte by ma zaujímalo, že či pán Čambal sa nedostal na do Národnej rady. Môžem vás poprosiť, vážení kolegovia, je to priamy prenos. Pani počúvajte. Nie, pani Šišoláková, úroveň vašej novinárčiny je úplne dno. Prečo nám slušne nedovolíte odpovedať aj vašim kolegom? Prečo ste Lebo drzná? kolegyňa predo mnou mala niekoľko otázok. Potrebujete upútať pozornosť? Dobre. Tak povedzte vy, že či vás vyrušujú Dobre, posledná v meste otázka, pani Holíč. Šišoláková, alebo ako sa voláte. Nech sa páči. Tak mám otázku, že či vás vyrušujú v meste Holíč viaceré kauzy pána Čambala. Neviem o žiadnych takých kauzách, ktoré Napríklad by ma mali... dostal 3 pokuty od UVO. Dobre. Môžem Zdenko, Všetky tie pokuty nakoniec riešil správny súd a pokuty nám boli vrátené a bolo to nulované. To je toľko. Pani Šišoláková, dobre, môžeme vás poprosiť o slušnosť. Neviem o problémoch a asi, keby pán Čambal nemal dôveru svojich občanov a to, čo všetko pre nich urobil, bárs by urobil niekto iný. Toto, čo robíte, je znova len upútavanie pozornosti a žiaľ Bohu, chcem vám povedať, že na ďalšiu tlačovú besedu sa do priestorov Slovenskej národnej strany nedostanete. Prajem vám pekný deň. No, Hej, dobre, môžem teda?